Počasne vás opäť vítam v našom videovlogu a to priamo tu na Vajnorskej Evans Centrum, kde je naozaj široká ponuka vozidiel na operatívny leasing, ale my sme si dnes vybrali jeden konkrétny model, ktorý vám ponúkneme. Samozrejme opäť si ho obzrieme trošku zvonka, pozrieme si interiér, pozrieme sa aj na užitkové vlastnosti a kratučko si zajazdíme. Tentoraz to bude auto z francúzskej produkcie a bez preháňania môžem povedať najúspešnejšie francúzske auto histórie. Renault Clio, dnes už jeho 6. generácia, vyrobených bolo 17 miliónov kusov od roku 1990 a ja som veľmi rád, že sme sa dočkali aj 6. generácie. Je samozrejme nepatrne dlhšia, no nepatrne, ja keby som mal o 6 cm viac, aký by som bol rád. O 6 cm dlhšie auto, 411,6 cm, myslím si, že veľmi zaujímavý dizajn sa tentoraz podaril a celkom určite zaujímavé sú ponuky aj pod kapotou. Ten zaujímavý dizajn sa začína už na samotnej maske chladiča. Keď si všimnete, aj tu sú vlastne také malé logá Renault. Denné svietenie, to je tiež ten diamant rozdelený na polovicu a po stranách, nad tým výkonné LED svetlá. No poviem pravdu, mne sa tento dizajn veľmi páči, hoci je nepodobný všetkým momentálnym aktuálnym ponukám značky Renault. Takže, že by predzvesť nového dizajnu? Nové Clio prináša pod prednou kapotou viacero možností pohonu. Základom je trojvalcová 1.2 TCE 115, teda s výkonom 115 koní, 84 kW a krútiacim momentom 190 Nm. Je to taký vyslovený základ, ale na dennodenné použitie úplne v pohode. Pre dynamických vodičov bude určite zaujímavejšia táto 160 koňová, teda 115 kW hybridná verzia. Čaká sa ešte aj na plynový pohon, ten bude určite zaujímavý pre tých, ktorí nechcú veľa platiť za palivo. No a za to palivo veľa nezaplatíte ani v prípade 1.2 benzínového trojvalca a celkom určite tento hybrid, ktorý sľubuje spotrebu 4,1 litra. To je určite pozoruhodné. Clio je stále mestské auto a teda nepredpokladám, že tu bude nejak veľa litrov, hoci 390 litrov v batožinovom priestore pre Renault Clio je naozaj veľmi sľubná hodnota. Trochu je škoda, že v prípade tejto hybridnej verzie je tu iba 309 litrov, pretože chýbajú tu pivničné priestory v suteréne, no ale aj bez nich je ten pohľad na tento kufor určite zaujímavý a dokonca je aj znížená nakladacia hrana. Stále nie je úplne nízko, ale už je o 4 cm nižšie ako predtým, takže pre mestské využitie je veľmi vhodné. Clio stále zostáva malým mestským autom a zostáva zhruba aj ten rázor, aj keď dnes má aktuálne 259 cm, ale jednu vec vám musím ukázať, kam ide sedadlo spolujazca. Ak by ste tu naozaj viezli, že extrémne vysokého človeka, pozrite sa. Sice je pravda, že tie zadné sedadlá sú týmto pádom eliminované, ale tak ak by niekto chcel mať takýto komfort vedľa vodiča, tak to je neuveriteľné, že v Cliu sa to dá. Tu vzadu to už samozrejme také veľkorysé nie je. Za 185 cm vodičom sa však ja stále zmestím. Ďaleko by som takto nechcel ísť, ale stále mám kde mať nohy, stále si mám kde zastrčiť nohy a stále mám priestor aj na hlavu. Ale nesmiem byť veľmi vysoký, to je pravda. Ešte kým si pôjdeme zajazdiť, ešte kým sa porozprávame o interiéri nového Renaultu Clio v tejto full hybridnej verzii, musím povedať, že zaujímavé je, že teraz vlastne idem na elektrinu. A hneď to aj vysvetlím prečo, pretože táto multimódová prevodovka je vlastne schopná, alebo teda táto kombinácia elektromotora a spaľovacieho motora sa vlastne rozbieha na elektrinu. A keby mi aj chýbala v batérii elektrina, tak motor síce naskočí, čo sa možno o chvíľu aj stane, ale nie preto, aby ma poháňal priamo, ale aby nabíjal batériu a tá poskytne energiu na rozjazd elektromotoru. Elektromotor má 2 rýchlostné stupne, no a potom spaľovací motor 4 rýchlostné stupne. Nechcel som vás teraz odstrašiť týmto maličkým vysvetlením technickým, ale v prípade full hybridného pohonu Renault je to určite zaujímavé a v konečnom dôsledku to prispieva samozrejme k tým dobrým spotrebám, pretože auto silno nadpolovičnú väčšinu času v meste jazdí naozaj len na elektrický pohon. No a potom pochopiteľne, keď pridám trošku viac plyn, tak sa naštartuje aj spaľovací motor a
začínam vlastne jazdiť v tom kombinovanom režime. Aj tak trošku na spaľovací motor, aj tak trošku na elektrický motor. Ale nechajme teraz tieto technické detaily a poďme sa skôr pozrieť na ten interiér, ako som slúbil, pretože v tom interiéri si všimneme hneď niekoľko zásadných zmien, ktoré prišli so 6. generáciou Renaultu Clio. A jednou z tých zásadných zmien je samozrejme zmena pozície toho centrálneho displeja. Stále tu je R-Link, stále tu je ten celý infotainment vlastne v prostredí Google veľmi, veľmi dobrý, tým pádom aj to pripojenie cez Android Auto, ktoré mám aj ja urobené, bezdrôtové nabíjanie, Android Auto, to všetko toto vie, ale tým pádom aj informácie pre navigáciu získava cez Google a cez internetové pripojenie samotné vozidlo. Takže vidieť, ako pekne sú tu vedľa seba naaranžované tieto dva displeje, ktoré zabezpečujú dostatok informácií pre vodiča a všetko, čo vodič potrebuje vedieť o jazde, o spotrebe, o režime jazdy môžem povedať, pretože na volante mám multisense, režimové tlačidlo, ktorým sa môžem buď z takéhoto jazdenia ekologického dostať do športového režimu, prípadne smart režimu, ktorý je veľmi, veľmi múdry, je smart a rozhoduje sám o tom, čo je najvhodnejšie pre moju danú náladu, podľa toho, či idem dynamicky, alebo úsporne, alebo chcem ísť na plný výkon, alebo idem dlhodobo ustálenou rýchlosťou, komfort samozrejme. No a ja sa vrátim do režimu Eco, lebo to nás bude zaujímať najviac. Celý čas, ako sa rozprávam s vami, tak tu svieti EV, to znamená stále idem na elektrický pohon, stále idem na elektrický režim. Jedine, že by som príliš pridal plyn a vydráždil ten motor, aby sa zapol, áno, aj spaľovák. Ale úprimne, je to samozrejme počuť, nebudem sa tváriť, že nie, ale ten spaľovací motor počuť minimálne. Počuť ho skôr na diaľnici, počuť ho pri takej dynamickej jazde, ale nie je to nejako veľmi rušivé. Stále sa vraciam k tomu, sme v kategórii malých automobilov, teda malý Renault Clio, ktorý dokáže uháňať 180 km rýchlosťou po diaľnici a naopak v meste, alebo teda v tých ideálnych podmienkach sľubuje v tejto hybridnej verzii spotrebu 4,1 litra. No, povedzme, že pri tej takej zvýšenej záťaži je to zhruba do 5 litrov, tesne nad 5 litrov zase pre zmenu má spotreby tá 1.2 trojvalcová TCE 115, čo je ďalšia motorická ponuka pre Renault Clio. A teraz počuť, ako sa nahodil spaľovací motor, lebo potrebuje trošku dobiť batériu. Vrátim sa k tomu interiéru, pretože jeho vypracovanie samozrejme závisí od úrovne výbavy. Či to je tá základná Evolution, tá druhá Techno, alebo táto Esprit Alpine, ktorá je teda najvyššia a je to aj vidieť na tom luxusnom vypracovaní, na tej Alcantare na prístrojovej doske. Táto zvláštna výplň akoby z platiny alebo z nejakého ušľachtilého kovu a dokonca ako keby vypálená smerom k tým prieduchom. To je taký neuveriteľný dizajnový detail, ktorý určite zaujme posádku vždy, pretože fakt to vyzerá ako výfuky na motorke, ak viete, ako vyzerajú vypálené výfuky na motorke. Ale veľmi pekný je ten interiér Techno, aj s tým mám skúsenosti, aj tam som bol veľmi spokojný. Je možno o niečo menej originálny, ale o to viac príjemný a konzervatívny. Sedadla výborné aj v tomto prípade vo verzii Esprit Alpine, no a všetky verzie krásny kožený volant s obšitím a s ovládačmi na volante. Každú chvíľu mi tu niečo zapípa, pretože vysoká úroveň bezpečnostných systémov v Renaultoch dnes stráži, kam sa pozerám, ako idem rýchlo, kde smeruje auto, kto je predo mnou, či tam nie je nejaký problém. Toto všetko Renault Clio zvláda, ale niekedy je to až príliš úzkostlivé. Preto oceňujem, že aj tu mám k dispozícii My Safety Perso, čiže hneď vedľa volantu ešte raz tlačím, potvrdím a môžem obmedziť prácu niektorých bezpečnostných systémov, takže beriem na seba tú zodpovednosť.
Ale keďže ideme po nie veľmi kvalitnej ceste, ktorú som zámerne vybral, opäť v Bratislave sme našli cestu s nie veľmi kvalitným povrchom, nebol to až taký problém. Takže musím povedať, že Clio má neskutočne robustný podvozok, veľmi pevný podvozok. Áno, nebudem sa tváriť, že neviem o tom, že idem po týchto jamách, výmoloch, hrbolcoch, opravách, ale je to veľmi, veľmi málo rušivé, okrem toho, že cítim tie vibrácie primerané, ale podvozok to fantasticky zvláda. K tým spotrebám bude zaujímavý údaj o palivovej nádrži, ktorá objektívne nie je veľká, 39 litrov nie je veľa, ale vzhľadom na tie spotreby, ktoré sľubujú pohonné jednotky, či už 4,1 alebo 5, no nech 5,5 litra, stále hovoríme o takmer 800 kilometrových dojazdoch, čiže s týmto autom naozaj netreba chodiť často na čerpaciu stanicu. V interiéri nájdeme aj celý panel ovládačov na klimatizáciu, čomu ja sa veľmi, veľmi teším. Okrem toho, že som rád, že tu je opäť ten displej naležato a nie ako bol doteraz. Mne to prosto vyhovuje viac takto, ale to pre každého môže byť inak. Je tu samostatný panel ovládania klimatizácie. V našom prípade samozrejme iba jednostrannej, lebo dvojzónová klimatizácia v takomto malom interiéri by asi nemala úplne ani logiku. Čo sa týka vnútorného priestoru, dôležité je, že Clio narástlo o 4 cm do šírky a to je parameter, ktorý sa cíti. Prosto v tomto aute už nemám pocit, že sme v takomto malom aute, kde sa k sebe túlia aj dvaja kamaráti, ktorí sa vôbec túliť nechcú. Takže toho miesta na lakte je tu samozrejme citeľne viac. Ja na záver poviem, že som veľmi rád, že tu je Clio, pretože už nás mnohí varovali, že malé auta nebudú spaľovacie motory, takže ja sa veľmi teším, že pokračuje 6. diel úspešnej série Renault Clio. Tento a ďalšie modely Renault nájdete v ponuke operatívneho leasingu na drive.avens.sk. Nevlastnite, jazdite.